Dobrý deň, vážení diváci. Vítam vás pri sledovaní relácie sú to vaše peniaze. Dnes v štúdiu vítame Mareka Dorotoviča, odborníka na financie. Dobrý deň. Dobrý deň. Poďme rovno k veci. Dnes sme tu preto, lebo z každého média z reklam sa na nás valí, že hypotekárne úvery, úvery, preneste si k nám, je to výhodnejšie, je to lepšie. Vysvetlíme si teda dnes, že či je to naozaj výhodnejšie, kedy je to výhodnejšie a čo je na, najlepšie. Poďme teda k prvej otázke. Kedy je to pri úvere a pri hypotekárnom úvere najvýhodnejšie a najlepšie pre klienta? Ďakujem za privítanie. Pôjdem aj ja rovno k veci. Ak si spravím takú empirickú štatistiku, z desiatich úverov je lepšie si sedem úverov, alebo sedem z tých úverov alebo na retenciu a na tri úvery refinancovať. Dobre, refinancovanie asi poznáme viacerí, ale retencia nie je až taká známa. Čo retencia znamená? Čo je vlastne retencia? Áno, aj my sme sa o tom bavili pred reláciou. Keď sme sa bavili o refinancovaní, to ste vedeli, čo to znamená, ale retenciu si skoro nikdy nepočuli. A to nepočuli viacerí ľudia. A retencia v podstate znamená, že začnete vyjednávať s bankou, aby vám väčšinou mimo fixácie dala lepšie podmienky na váš už existujúci úver, aby ste ho mali nižší úrok, nižšiu splátku, nižšie preplatenie a nikdy neodchádzate do inej banky. Čiže vyjednávate so starou bankou mimo fixácie, aby vám dala lepšie podmienky, najlepšie bez poplatkov. Čiže v podstate máme poloplatie tejto spôsob vyjednávania, aby sme dostali lepšie podmienky. Ale v čom je celkovo tá retencia mm. lepšia ako to refinancovanie? Uh, veľmi dobrá otázka. Uh, ak máme pochopiť, čo je retencia lepšia, aby sa robila častejšie, musíme pochopiť, čo znamená refinancovanie. Refinancovanie znamená, že vy napríklad máte úver, ktorý splácate niekoľko rokov a brali ste ho možno pred 3-4 rokmi, máte možno 80 tisíc a váš úrok je 2,1. Lebo v tom období boli také úroky 2,1 väčšinou a vy teraz vidíte, že váš kolega, váš kamarát má za 1,4 alebo za 0,9. Refinanc znamená, že vy zoberiete svoj úver, odídete do inej banky, ale to nie je, že si preniesete ten starý úver, ale v tej novej banke beriete nový úver za tých akože lepších podmienok. To je refinancovanie. V čom je teda pre mňa výhodnejšie ostať alebo odísť? Výborne, takže použijeme ten váš príklad, áno. Zoberme si, že máte koľko tisícový úver? 50. No, dobre, no, skôr 80, než to to je 1,50 tisícový. Brali ste od 3-4 roky dozadu? Áno, dajme Máte tam nejakú úrokovú sádzbu 1,9-2,1. A teraz máte nejakú splátku. A chcete platiť ako? Menej, menej, nižšiu splátku, nižší rok menej preplatiť. No, je to veľmi jednoduché. Ak vy odídete, tak musíte pochopiť jednu vec, že úverová matematika funguje trošku ináč ako bežná matematika. A vy aj keď máte úrok 2,1 alebo 1,4, nie je to vždy to najpodstatnejšie. Pretože vy najskôr pri tej povinnej splátke, dajme tomu, že by ste mali povinnú splátku 300 eur, tak tá povinná splátka sa skladá z istiny. Istina je tá časť tej splátky, o ktorej sa znižuje dlh o ktorú sa znižuje to, to, čo, to, čo vy zaplatíte banke a úrok je to, čo platíte navyše. Ale ten pomer nie je bežný, ale funguje na základe úverovej matematiky, čiže vy najskôr dopredu splácate úroky banke a až potom tú istinu ku koncu obdobia. Čiže napríklad, ak máte prvé 3, 4, 5 rokov, možno pomer to, tej istiny z tej splátky je 20-30%, mhm. ale úrok je to obrovský, to celé, to ostatné. A vy teraz, keď odídete, tak tento pomer začínate od znovu. Čiže od znovu tento zlý pomer začínate. Čiže aj keď máte úrok nižší, napríklad 1,4, tak podiel v tej splátke, reálny podiel toho úroku v tej splátke je väčší, platíte viac, ako keď máte 2,1. To je dôvod, prečo by ste nemali odchádzať. Toto ale väčšina ľudí nerobí a z jedného dôvodu v je vec, ktoré sa namakáte s tou bankou, ale nemáte tu žiadnu províziu. To je dôvod, prečo to ľudia nevedia. Ale nie vo všetkých prípadoch je možno lepšia tá retencia ako to refinancovanie. Podľa čoho sa to teda usudzuje? Kedy je to lepšia jedna vec a kedy je lepšia druhá vec? Dobrá otázka. V druhej väčšine prípadov asi tak 7 z 10 je lepšia retencia. Pretože vy by ste mali začať hneď začať vyjednávať z banku. Jedno, aký máte úver, ak nechcete brať viac, chcete len znižiť preplatenie, je dôležité začať hneď vyjednávať s bankou a snažiť sa správne vyjednávať takým spôsobom, aby vám banka znovu, aby ste nikde nemuseli odísť, Banka vám dá ten nižší úrok, kľudne 1,1, 1,3, 1,4, bez poplatku najlepšie a ostanete v starej banke, čiže máte nižšiu splátku, nižší úrok a už lepší pomer medzi istinou a úrokom. Jediná vec, čo je dôležitá, tak vy musíte vedieť, ako správne vyjednávať s bankou. Môže aj taký bežný človek, ktorý má teda úver alebo hypotekárny úver, prísť do tej banky a začať s tou bankou vyjednávať? Podarí sa to vo veľa prípadoch, alebo aká, aký je ten pomer? Keďže ja sa venujem financiám asi 16. rok a mne a mojim spolupracovníkom prešlo rukami asi 16 000 klientov, že to je veľká štatistická zložka, môžem povedať jednu vec. Väčšina ľudí sa nepokúša vyjednávať, podláhne tomu tlaku tých finančných poradcov reklám a úver refinancuje, poškodí si, zbytočne nemusela by si. A tých pár, čo začne vyjednávať, málo, ktorý z nich vyjedná. A málo, ktorý z nich vyjedná preto, pretože nevie... A to bežný človek nemôže vedieť, by ste to vedeli. Vedeli by ste, ako máte s bankou vyjednávať? Asi. Ak by ste to chceli vedieť, museli by ste vedieť, ako funguje hypotekárny trh alebo trh s úvermi. Museli by ste vedieť, čo vám banka môže ponúknuť, či na to má alebo na to nemá. Museli by ste mať schopnosť vyjednávať. To je len ten, čo tým zaoberá. Čiže vo väčšine prípadov je to lepšie nechať na odborníka, ktorý dokáže vyjednať lepšie podmienky. Ja si myslím, že vo všetkých prípadoch, ale ten odborník by vám mal vjednať lepšie podmienky, ktoré sú jednoduché a merateľné. A výsledok by mal byť ten, že neodchádzate do inej banky, ste stále vo svojej banke, máte nižší úrok, nižšiu splátku, máte to bez poplatku, čiže nižšie preplatenie, aj skôr to splatíte. A vy ako odborník teda hneď mi viete aj povedať, čo je pre mňa výhodnejšie. Či je to tá retencia alebo refinancovanie. Ak si zoberieme ten náš starý prípad, ten konkrétny, čo je väčšina ľudí, tak určite by bolo pre vás lepšie, keďže úver splatáte už 3-4 roky, neodchádzať do jednej banky, ale vyjednať podmienky vo vašej starej banke. Takže vo vašej starej banke by to vypadalo nasledovne. Vaša suma úveru by sa nezmenila a nemali by ste tu žiadny poplatok, ale mali by ste úrok napríklad tých 1,3 alebo Nižšiu splátku, nižšie preplatenie. Ja som to teda pochopila. Ja dúfam, že pochopili aj naši diváci a že sme im touto témou pomohli aspoň trochu. Vám teda ďakujem veľmi pekne. V budúcej časti by sme sa chceli venovať refinancovaniu a kedy je teda refinancovanie výhodnejšie ako retencia. A ak máte, milí diváci, nejaké dotazy alebo ak by ste ich potrebovali s niečím pomôcť, kľudne nám napíšte do redakcie. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na vás opäť na budúce. Dovidenia